Peknú sobotu prajem. Dnes to bude o jedle a uvaríme si brinzové halušky. Budeme potrebovať zemiaky, to už mám pripravené, ostrúhané, strúhadlo, cedník a haluškáreň. Je to strúhadlo na halušky alebo cedník, tiež tam hovoria. Ďalej budeme potrebovať brinzu, ja dávam pol kila, hrubá múka a slaninka. A ešte k tomu zakysanú smetanu, to dávame trošku do brinze. Takže môžeme ísť na to. Mám tu 8 zemiakov, počítam 2 zemiaky na osobu, takže to máme pre 4 osoby porciu. Začneme strúhať a strúhame na tom najmenšom strúhadle, najjemnejšom. Ide to pomaly, ale potom je to najlepšie. Treba dávať pozor na prsty, strašne ostrý strúhák je. Takže strúhame. Veľa ľudí to dáva i do mixérov, ale ja som s týmto najviac spokojný aj úplne najemno. Nám zostane kúsoček, to nebudeme dávať, to vyhodíme a ideme ďalej. Máme posledný zemiak, toto je najväčšia makačka z celých brinzových halušiek, ale potom ten výsledok je dobrý. Tieto kúsky si dáme sem na misku. Čistíme. Tak. Dáme umyť. Teraz si zapneme vodu, aby nám to vrelo. A ešte osolíme. Teraz si zmiešame zemiaky s polohrubou múkou a cesto musí byť, aby to nebolo riedke ani husté. Takže skúšam, nie je to žiadne gramáže, ale pokus. Namiešame. Trochu prisolím a ja dávam aj čierne korene. Tak, ešte to je stále riedke. Poriadne premiešať. Voda nám pomalej vrie. Ešte. Pomaly to začína uschnúť. To je stále riedke. No, ešte trochu dáme. Tak, už teraz by to malo byť dobre. Poriadne sa zamiešame. Hej. Výborne.
Necháme to chvíľku odstať. Tu máme brinzu, tu si rozetreme. Ešte do cesta niekto dáva vajíčko, ja tam nedávam. A do brinzy si dáme trochu zakysanej smotany a rozmiešame to. A brinza by mala byť vyťahnutá z chladničky aspoň hodinu predtým, aby zmekla. V chladničke ona je celá tvrdá. Dobre. Si necháme. A toto budeme potom dávať hotové halušky, jak budú hotové. Môžeme ísť na halušky. Budeme potrebovať cedník a haluškáren. Takže môžeme. Ešte tu mám takú drevenú škrabku, aby sme to mohli rozotierať, aby nám to šlo. Naložíme. No tak to sa podarilo cesto. Tak, a ideme na to. A škrabeme, pomaly padajú noky. Trošku pridáme, nech to vrie. Dobre. No a teraz počkáme, dokiaľ nám vyplávajú hore halušky. A potom, jak budú hore, tak asi minútu, 2 minúty necháme variť. Takže čakáme. Musím tam dať viacej, ale postupne. Dobre, halušky nám vyplávali, minútu sme to tam mali. Si to scedíme. Krásne, tie sa podarili. Dáme to na brinzu. Tak, to by sme mali. Zase si pridáme. No, a takto si urobíme celé cesto a uvaríme. Tak, posledná várka dovarená. Ešte scedíme. Klepať. Tak, posledná. Vedla.
teraz si to primiešame s brinzou. Áno. Brinza sa nám rozpustila. No, bude viac jak pre 4 ľudí, ale super. Poriadne musíme premiešať. Ty sa pozvarili, krásne. Tak. Tak si prichystáme slaninku. Slaninku nakrájame na menšie kostičky. Slaniny si dávame koľko, jak to má rád. Ja tu dávam od oka, podľa panvice, koľko dávam. Tak, to ešte málo. Dáme aj tú druhú poslednú. A máme to. Môžeme zapnúť na menšie, najprv to roztopíme. Olej sa nedáva, slaninka pustí olej. Tak. Tak, slaninku máme dopečenú, môžete vedieť, koľko nám tuku pustilo. Tak, vypneme. A teraz, niektorí dávajú slaninku zvlášť na porciu na halušky, ale ja som zvyknutý dávať donútra, pretože tie halušky to tak prevoňajú. Mas tam veľmi nedávame. Trošku masti tam môžete si dať. No, trošku sa tam dáva. Tak. A teraz si to komplet všetko premiešame. Potom ochutnáme, či je dosť slané. Maximálne to potom dosolíme. Úžasne voňajú. Tak. Ochutnám. Trošku soli tam ešte dám. Trochu
trošku čierneho korenia. Tak, ešte premiešame. Hotovo. Niekto dáva ešte na to jarnú cibulku alebo pažitku a ja nedávam. Takže dobrú chuť prajem.